Ešte pred majstrovským stretnutím sa vedenie hazardárskeho klubu Junior Močenok rozlúčilo s dlhoročnou ekonomkou a funkcionárkou klubu Magdalenou Horňakovou. Stretnutie druhého kola prvej hadzanárskej ligy žien medzi Močenkom a ŠKP Bratislava lepšie začali hostky v čiernom. Po goloch Šejrmanovej a Čubovej viedlo ŠKP v 3. minúte 2-0. Náskok dvoch presných zásahov si hostky udržiavali. V 12. minúte viedli 6-4 a v 22. 9-7. Z domáceho celku to strelecky vychádzalo len Štrbovej, ktorá si na svoje konto v úvodnej 20-minútovke pripísala 5 presných zásahov. Ďalšie goly Štrbovej znamenali vyrovnanie stavu a po gole Rábekovej v 24. minúte sa Močenok dostal prvýkrát do vedenia. To si junior udržal až do konca prvého dejstva, ktoré vyhral 14-11. Po zmene strán prevzali naplno zápas domáce. Junior si začal budovať náskok. V 35. to bolo 17-11 a v 39. minúte 20-12 z pohľadu Močenku. Domácim vychádzali trháky a v 51. minúte to bolo už 26-15. Viackrát podržala družstvo brankárka Karlubiková. ŠKP dokázalo v závere rozdiel v skóre už len znížiť. Močenok stretnutie kontroloval a nakoniec porazil ŠKP Bratislava 27-22. Z našej strany není čo hodnotiť. My sme nechali doma asi 5 hráčok. Dokonca museli tu hrať baby, ktoré nemali vôbec natrénované, len aby nás bolo dosť. Ale to nás neospravedlňuje, lebo aj v tomto zložení a za týchto okolností sme mali podať rozhodne lepší výkon. Domácim gratulujem ku dvom bodom a k nadšenému výkonu. Hádzana to nebola nejaká oslnivá ani z jednej strany, ale myslím si, že domáci úplne zaslúžene zvíťazili. Po prvej prehre, čo sme naozaj, družstvo nezahralo vôbec, tentokrát sme vstúpili do svedomia, babi si dali povedať, zabojovali sme, bol to, ja si myslím, ťažký zápas, skôr psychologický a taktický a musím poďakovať babám naozaj, že bojovali, i keď bol na ten záver, bol taký, aký bol, ale každá hráčka musí si zahrať, každá hráčka musí cítiť chuť toho víťazstva. Prvoligové družstvo žien si do tabuľky pripísalo prvé body. V treťom kole súťaže sa junior predstaví v Malackách. Domáce športovej hale najbližšie privíta vo štvrtom kole Bánovce nad Bebravou.